On si myslím, že je to posledný boss. A teraz vlastne dúfam, že ho porazíme. Prečo nejde zvuk? No, kde je? Tu je. Bum. Teraz je tu. Toto som ešte nevidel. Pokrylo to celé pláve. Dobre, zatiaľ som sa veľmi nehýlil. Bum, bum, bum. Tu je. Sakra. Posledný kľúč. Nič iné. Dobre, poďme na to. No, go to town. A bude rozhovor so starcom. Guardian padol a piaté dvere sa teraz otvorili. Starý Pete mal pravdu, nech odpočíva v pokoji. Dosiahol si viac ako ostatní. Keby som ti povedal, aby si to nechal tak, aby si nešiel do piatých dverí, počúval by si ma? Nikto nevie, čo leží za piatými dverami. Ale ja to vidím, iskry za tvojimi očami, zvedavosť. Ja ťa nezastavím. A tvoj starý otec by tiež to neurobil. Veľa šťastia, Will. Buď opatrný. Viac ani nevieme. Ja by som hlavne toto tu odhodil a išiel rovno sa pozrieť tam do dungeon. No, čo to bude? Tak poďme sa pozrieť. Vyzerá, že žiadny upgrade už aj tak nebude.
okamih pravdy. Unknown dungeon. Konečne sa dozvieme, čo je to. Čo sa tu stalo? Vyzerá, že vlastne teleportované je to čiastočne. Read. Keď ignorujeme tie problémy, skoro sme dokončili prototype L komoru. Boss chce skúsiť nové telo, ale nie sme si istí, či je to bezpečné. Prototype R je konečne error. Je len jedna vec, ako uniknúť. Preťažiť dimenzionálny motor a stroskotať v inej dimenzii. Alebo stroskotať vo void. Vidíš čo te? Všetko vyzerá lepšie ako umrieť hladom. Error. Dobre, skúsme ešte tu. Už je to 2 mesiace, čo sme sa tu zatvorili. Zásoby klesajú. Kde je ten poddaný, ktorý nás mal oslobodiť? Zatiaľ sme začali vyvíjať prototype L. Typujem, že to je to zelené čudo. To húpe, min error. Ešte tu niečo máme. Hlasenia udávajú, že watch je na našej stope. Musíme sa uzavrieť a zamaskovať náš signál. Musíme sme vynútiť operáciu zamknutie dverí. Poddaný by nás mal zavrieť a použiť na to 4 kľúče. Schováme sa tu, dokedy watchers prestanú po nás hľadať v tomto sektoru. Zdá sa, predpokladáme, že jeden mesiac bude dostatočný čas na ich stratenie. A ďalšie. Telový prototyp vyvíjaný z technológií inej dimenzie sa zdá dobrý, úspešný. Každý variant vyzerá, že má menšie percento odmietania tela. A ďalší set dimenzií vyzerá celkom dobre. Keď budeme mať dostatok syntetických a prírodných zásob, budeme môcť začať prototype G. Uniknutie z tejto katakomby vyzerá malo pravdepodobne. 3 mesiace naši vojaci museli ukončiť vzbory minulý týždeň. Musíme nájsť východ. Uniká nám to z rúk. Niekoľko spolupracovníkov sa zbláznilo a boli okamžite zastrelené vojakmi. Vyriešili sa dva problémy s jedným riešením, zbory a nedostatok jedla. No, pozrime sa na to. Kde mám ísť teraz? Že by tu? Boss. Vyzerá, že nekonečne niekto prišiel, aby nám pomohol. Toto nie sú žiadne starobylé ruiny, chlapče. My sme piráti, my, moji mŕtvi chlapi a ty. Toľko storočí sme boli uväznení. Musíme dohnať zmeškaný čas. Vybudovať moju
posádku a vyrábovať nespočetné množstvo systémov. Za tvoju pomoc ti ďakujem a dovolím ti odísť, chlapče. Povedal som odíť. Sakra. No poď. Vážne. Ešte raz. Nie. Dobre, vrátime sa na bossa. Ale asi v ďalšom dieli. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.